36 rokov a 16 rokov žijem na Slovensku, pochádzam z Bieloruska. Moja mama má 74 rokov. Ona žije sama, ona je tam v Bielorusku a stále pracuje ako učiteľka a má veľkú záhradu, 10 arový pozemok a všetko tam robí sama. Bola taká dosť skeptická, keď som jej rozprávala o koncepcii zdravia a hovorila, že už som stará, mne už nič nepomôže a kolegyne v robote ju presvedčali, že v tvojom veku užívať výživové doplnky, no, je to nebezpečné. Mama mala silné bolesti kolien a bedrových kĺbov, plus mala vysoký krvný tlak, arytmiu a trápili ju ťažoby v nohách, zlý spánok a mala nočné krče. Veľmi som jej chcela pomôcť a hlavne cez zimu, keď som na mňa zavolala, povedala, že ja neviem, ako tento rok budem robiť v záhrade, že ja vôbec nemám sílu. A ja som jej pravidelne rozprávala o našich produktoch, o výsledkoch iných ľudí. A takto jedného dňa mama mi zavolala a sa spýtala, že či v Coral Club máme magnézium. A tým sa všetko začalo. Mama začala piť koralovú vodu, užívať magnézium, taurín, cirkufit a postupne sa zlepšil spánok. Už nemala tie ťažkosti, tú ťažobu v nohách, nočné krčie, tešila sa a už začala rozprávať o tých našich produktoch aj kolegom v robote, aj suseďom. Tak postupne sme prišli na detoxikačný program, na detox a mama mala strašne veľa energie. Ona mi volala a hovorila, že Coral funguje, že mám taký pocit ľahkosti v tele, zvládala oveľa viac roboty. Dneska mama používa Biluron. A nedávno strávila víkend na chate, kosila 6 hodín trávnik, potom tapetovala izbu, a nielen steny, aj strop. A keď večer prišla domov, tak volala mi s tým, že taká som unavená, keď si láhla do postele, tak povedala mi, že zajtra ja nevstanem. Srandovala, že budem potrebovať zdvíhací žeriav, aby ma otočil na druhý bok. No a ráno mi zavolala s tým, že cítim sa veľmi dobre, stále som v pohode a tiež mama je taká srandistka, tak povedala mi, že cítim sa ako koň, že viem dvíhať voz. Takže ja sa strašne teším, že moja mama je taká aktívna, má veľa energie, má chuť do života a práve jej príbeh a výsledky mnohých iných ľudí mi každý deň pripomínajú, prečo robím to, čo robím. To mi dáva takú dôveru, že odporúčať naše produkty iným ľuďom a pomáhať im zlepšovať zdravie a kvalitu života.